Já jsem začala pracovat s dětma už od 17-18 let a potom v roce 2000 jsem založila Slunečnici, která pomáhala dětem v Čechách, dětský domovy, dělali jsme tábory a pak jsem vlastně začala cestovat jako modelka, zjistila jsem, že mám daleko větší možnosti a skončila jsem před 2,5 lety v Americe a okamžitě jsem založila Sunflower Children, což je nezisková organizace, která pomáhá nejenom projektům v České republice. My sme sem prišli pred 5 rokmi do Kambodže a nás táto krajina oslovila. Videli sme tu strašnú chudobu. V podstate sme zistili, že pre tieto deti neexistuje žiadna pomoc, žiadny program, žiadna liečba, žiadny sirotinec, kde by mohli žiť. Tieto deti boli vyháňané doslova z rodín a z mesta a skutočne to bola situácia, že ich nikto nechcel, ani tí príbuzní, ktorí sa vyslovene báli ich. Takto vznikla myšlienka, že musíme pomôcť. Huty prišla minulý rok, mala 11 rokov a 7 kg. Ťažká podvýživa, v podstate mala viac ako 40 krát za deň hnačku. Všetko, čo zjedla, išlo s nej von, bola 3-krát v kóme. V podstate ju každý považoval za beznadejný prípad a každý pred ňou doslova o tom hovoril, že už nemá šancu. A ona mala obrovskú chuť žiť. Určite sme na začiatku nemysleli, že by sa nám podarilo mať za 5 rokov projekty v 5 krajinách. Ale proste to tak nejak išlo, človek musí byť trošku blázon, odvážny a nevidieť prekážky vo veciach, ktoré iní ľudia vidia a povedať si, že nedá sa. Nepoznám slovo nedá sa, všetko sa dá.